Čaute ľudia, nechám vám ďalšieho videa a dneska budeme utekávať z basy. V tomto videu by som chcel dať aspoň 10 lajkov, aby som hodláte by sme tu dali aspoň 10 odberateľov. Tak no. Musíme utekať z basy, máme tu policaj, musíme utekať. A chcete také ďalšie videa, také podobné, dajte 10 lajkov a natočím ďalší díl, to je prvý díl dnešného videa. Dnes sa musíme utekať cez basy. Áno, vtekneme, musím hrať dokud neuteknem cez basy. Tak, musíme teraz rýchlo. Tak. Tu mám strobovák, čo to je? Musíme to slomiť. Čo to je? Som to žláko. Teda musíme utekať rýchlo, aby nám nechytil ten policajt. Čo to? A ja mám poď. Vrátím poď. Utekaj. A už ide po nás. Sme tu hore, aby sme utekali. Sme tu. Rýchlo, to čo? No, a sme tu, čo? Nejde už po nás, dobre. To je dobre. Nespadnú dole. Ak chcete takú ďalší díl, tak dajte 10 lajkov, no. Tak. Čo? Nemám ísť? Čo mám ísť? Mal som ísť tu, ne. Tu kam mám ísť, no ale nejde. Čo nejde? Ne. Utekaj. Ne. Chytil nás. A kde mám utekať? Hore, ty čo sa má tlačiť? Máte tlačiť, môže. Dobre, utekaj. Rýchlo. Hore. Utekaj. Ne. Jo. Za nás si chytil. Takže sorry za to, no ja správam sa rýchlo. Utekaj. Ja nechytil. Rýchlo. No, jo! Naspäť dole. Čo sa nedá, ne? A tak. No, utekli. Tu mám ísť hore, čo? Nemám ísť. Zabijo. Pomaly, tu musíme pomaly. Zabijo. No ne, jo, no zabil nás. Tak čo? Nemám zabil, čo? Vy to teda neutekneme, vidíte? Neutekneme my, nič. Z toho nemáme. Čekaj. Strana tak to zabijem, končím video. Áno, to nemám. Nechytil. Čo z toho máme, čo? Ja mám také nervy na toho, nebudeme mať nikdy. Keď dáte tu aspoň 10 lajkov, tak budem, ale keď ne, tak nebudem hrať, tam je to jedno. Utekaj, no, konečne. Tak, čo nejde. Ja mám potom už tak otvorené už je, ne? Utekaj. Poď. Ne. No, čo? Si kokosej. Okay.
Pikai. Tu. Scott. Konečně. Těšore čičo. Jdeme. OK. Tačo. To neskočím. Neskočím to. No, konečně, že aspoň dačo. Takto, aby som videl. Pomaly, musíme to jít pomaly, aby nespadli. No, konečně. Podarilo sa mi to nespadnúť teraz. Tak čo, ide ruka, no, konečne sme tu. Môžem čakať tu dole. Co je, na záchode sme. Nic. Lopatu, ale nemáme lopatu. To se nejej. Tu. Jo, jsem mi to spadl do lávy. Tak. Jo. Jsem ani nevěděl, že to tam je. Jsem je rychle. Já jsem velmi hráč. Co je? Spadnout. Já co? Mám jít tu. Teda tu. Rychlo. Teda tam. Potom jak pojedu? Jaj, to mám. Jsem zabudl. Choď už hore. Co mám jít? Že mám utíkat. Počkám, jak bude na kde tam. Dozadu, utepneme. Policaj. Co? Nemám na to. Jak pojedeme oddělat? Já jsem to. Nej, jo. Zaznač si ty. Už víme, čo máme robiť, máme ísť tam. Nuka. Jsme si otvorili bránu. Kaj. Už nejde hore, ne? Já myslím, že neprijde to mě. Čuství jak. Mori. Teda, čo mám robiť? Mám ísť tam, či čo? Hore? Ide sa hore, ne? Čo tu? Čo mám? Security. Security, čo to je?
Capire siamo spisku. Skáčeme, ne, jo. Musíme velmi skákat. Tak, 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 ne. Tak to je vykrát. Za chvíli nám to dojde. No, došlo nám. Kupíme. No, nechod. Jsme pídeli. A čo? Čekaj. No, ninja. Dobre, no, to úkol tvrdý, no. Tak to je